Banská Sobota je jeden z najpostihnutejších okresov, čo sa týka nezamestnanosti. A to je problém. V regióne je 30% nezamestnanosť, čo predstavuje asi 11 000 ľudí. Z toho 8 000 tvoria obyvatelia rómskej národnosti. Celkové aj Banskobystrický kraj má najväčšiu nezamestnanosť. Už sme, žiaľ Bohu, predbehli aj Prešov, máme vyše 15% nezamestnanosti. Štátny tajomník vidí pomoc najmä v rekonštrukcii škôl. Myslím si, že áno. Tí ľudia o tom nevedia. Podľa mňa je tu strašne slabá informovanosť. Zatiaľ sú dva projekty na základnú školu a na priemyslovku, ktorá je tu na. A tam by sme mohli využiť nejakých ľudí, ktorí by v tomto smere sa mohli zamestnať. Pani prednostka, dá sa pomôcť nezamestnaným? Dá sa pomôcť v tejto situácii opravou škôl, školských zariadení alebo štátnych budov, výstavbou ciest prostredníctvom PP projektov a tak ďalej. Čiže ja vidím aj v tomto konkrétnu pomoc. Mestskí poslanci odmietli návrh investora, ktorý chcel oživiť areál bývalej ZTS. Som smutný. Najviac poslancom by malo záležať na tom, aby sa v tomto smere voľačo spravilo. Práve, že vedenie mesta by sa malo o to zaujímať, aby ľudia mali robotu. Myslíte si, že dá sa niečo robiť s nezamestnanosťou? V našom okrese asi nie. V rámci návštevy sa Dúfan Švantné zameral aj na mestokombinát Tauris a úrad práce. Dnešný deň ani veľmi nezmenil môj názor na celú problematiku. Tauris trpí tým, že dodáva reťazcom, ale to trpia všetci. Bol som prekvapený, keď mi bolo povedané, že ide tam po výrobe 40% ľudí na marotkách. Štátny tajomník sa na záver s nami rozlúčil týmito teplými slovami. Nebuďme až takí veľmi skeptickí. Ja verím, že Slovensko prečká túto situáciu.